Pod záštitou handlovského organizátora People Restaurant Cocktail Baru, Slovenskej basketbalovej asociácie a Slovenskej streetballovej asociácie sa sťahovala Basket Tour 2015 do Handlovej. Turnaj sa nám trošku zase dostal do vyšších úrovní. Máme o jeden kurt naviac, o jeden prenosný kurt, čo znamená, že nie sú namalované čiary na zemi, ale dá sa hrať na poriadnom povrchu. A zdvihli sme úroveň aj tým, že máme tento rok naplnených 6 kategórií. Už 5. ročník People Streetball Cupu patriaceho do série 3x3 Basket Tour 2015 opäť urobil kvalitatívny skok. O úrovni svedčí aj to, že ani jeden z najlepších tímov na Slovensku, Letný Vánok, to nemá v Handlovej jednoduché. My sme tu druhý rok. Minulý rok sme si prišli sem pozrieť, lebo sme videli, že ten turnaj má úroveň a chceli sme sa prísť pozrieť, bolo to pre nás nové mesto, bolo tu super, tak sme sa vrátili, je to ešte aj v rámci túr, kde sa zbierajú body do hodnotenia a veľmi sa nám to páčilo. A dneska tu je síce málo tímov, ale za to vysoká kvalita. Vánok hral aj v kategórii Open Mix s dievčatami ako Zimný Vánok. Tam sa im darilo. Tento rok chceli zvíťaziť aj v hlavnej kategórii. Hádam sa po šťastí a ešte sme tu nevyhrali mužov, minulý rok sme boli až tretí, tak hádam sa po šťastí a by sme radi zaknihovali aj to víťazstvo. Favoritovi to však nevyšlo ani teraz. Aj druhý favorit z Maďarska nepochodil a minuloročný víťaz Basket Life tiež neobhájil v handlovej prvenstvo. Low Price People Team patril tiež medzi kandidátov na prvenstvo. Silná zostava to potvrdzovala. Hrám s chalánmi ako je Marek Gašprejevidze, Peťo Vojtek z Handlovej, z Bystrice a Andrej Slávik v Amerike a prišli sme si zahrať. Tomáš, handlovský odchovanec a slovenský reprezentant, v nasledujúcej sezóne nastúpi v drese Interu. Inter má asi tie najvyššie ambície, čo je bojovať o titul a ja proste som išiel do toho, že tam idem získať titul a máme aj ambiciozného trénera a uvidíme. Na kurtoch nechýbal aj ďalší handlovčan Ondrej Haviar, aj on mení v nasledujúcej sezóne pôsobisko. Cítil som, že treba nejakú zmenu, nejaký nový impuls. Prišla ponuka od Komárna, ja som to využil. Nakoniec, ako to celé dopadlo s Handlovou, že tento rok sa neprihlásili, tak v podstate pre mňa to vyšlo celkom dobre a ja som rád, teším sa na to, na novú skúsenosť. Na tom ihrisku si nikdy nič nedarujeme, hej, ale ideme dole z ihriska a tam sme najlepší kamaráti, proste takto je, dlho sa poznáme od maličkých chlapcov, vždycky cez leto, keď sa stretávame v Handlovej, tak sme spolu na takýchto streetballoch a tak, takže hovorím, na ihrisku je to boj, mimo ihriska je to kamarátstvo. Ako ho mal Ondrej v tíme, koho ambície sú rovnaké ako ambície 4 súperov? Môj tím, domáci David Krč, handlovčan a potom dvaja chalani z Považskej, tiež extraligisti, Juraj Hašan a Ivan Židzik. A práve Ondrejov Energy Team 69 vo vyrovnanej konkurencii napokon dominoval pred Letným Vánkom a Low Price People tímom. Letný Vánok sa v celkovom poradí Basket Tour 2015 po handlovskom turnaji drží na prvom mieste. Energy Team je druhý a Basket Live je tretí. V handlovej zvíťazila kvalita nad kvantitou. Tento posledný ročník bol najkvalitnejším v 5-ročnej histórii turnaja.